Peám, čaute, tu je Dodoman TV. Čaute, tu je Dodoman TV a dneska som tu s novou hrou Happy Wheels a pustíme sa na to. Najprv si zahráme tieto feature level, no tak ideme na to. Hrozne som na túto hru pomínala, chcel som to natočiť, akože tak a pozdravujem na nás synu, ktorý toto, no ideme ešte raz, ktorý toto mi akože dal toto do svedomia. Ďakujem na toto a toto video fakt bude dobré. Dúfam, že sa vám bude páčiť, aspoň ja dúfam, že sa vám bude páčiť. Áno a tak, čo iné povedať. Oh, pardon, že sa toto stalo, celé stalo, nebojte sa. Ja to hneď dopravím, nebojte sa. Počkajte, dámy a páni. Rýchlo opravím. No dobre. Teraz to nebude. Dobre, ideme ešte raz. Teraz už nebudeme vykecávať, ale ideme na to. Takže ešte raz. Tuto som chcel vždycky natáčať. Je to môj prvý level, prvý part. Pardon. A uvidíme, koľko to dosiahne. Dúfam, že to dosiahne veľa pozretí. Dúfam, že to bude čo najviac pozretí tu. Aspoň. Uvidíme, či tu budú aj dáke lajky, odbery. A keď chcete to vidieť, no tak akože mi povedzte a ja budem točiť dotedy, pokým vás to bude baviť. Keď nie, no tak odkaz a dať nie odkazu, čo som chcel povedať, hej, že máte, že no napíšte mi do komentára, či aké točiť videá mám a potom ja vám to natočím. Dobre, takže už ja nebudem vykecávať a konečne už dohráme tento level, No dobre. Ja som ten parkour, motherfucker. Proste mi napíšte, prosím vás. No dobre, vyhrali sme! A toto myšák nám vraví, že sme to urobili dobre. Jak si to menú. No dobre, radšej už poďme na tie lepšie. Dáme, že cool, no tak som zvedavý, že ak to bude cool. Dáme odsa no. Ja mi píšte, aká postava sa vám páči a ja budem za ňu aj hrať v celom Happy Wheels. No tak. Bad Goose Fates. No, toto mám rád. Ja mám rád Bad Goose Fates. Milujem Bad Goose Fates. Jak král. No, je to, že jak král. Jak inak. To je, aha. Fright and the Might. Myslím si, že ja, dám to. Jen tak. Jo. Ty vole. Oh. Team YouTube. Welcome is free. No dobre. Julian Bambus, to je čo Julian Bambus? Ten som mal dobrú slavu, že Julian Bambus. To skoži, no tak to je fakt paráda, dámy a páni. Chodia tu dlho. Čakajte, ticho. Maminka, ideme na to. Op. No tak tento level asi nedohráme celý. No dobré, dáme iné. Pase o vendomasto la parier. Dáme si tým zaspomenú masko. No, plato, la mariando que la parra pato que la. Ale idem. Je to aj moja dcerka. Ta-da-da. No dobra. Dáme si posledné. 99. No dobre. Dobre. Na toto nebude dobre. Toto nebude dobre. Ja už viem, ktorý. Poď sem. Ale no. No. Evo. No.
No, motherfucker. Ne, je. Ty vole. Ja som nezodpovedný Pogoga. Som zabil, ale... Oh, yeah. Toto sú také... No dobré, a teraz skočím. Keď to nedám. Tada! No bolo to také ľahké. Dáme si test on the night. No poďme. Dáme si ja. Ani som nestihol. No poďme. Nechajte ma. Ja som dobrý chlap. Ja mám deti, ja mám ženu, ja mám svokru. Ja mám svokru, ktorá ma nemá rada. A vypadol som z mapy. Ešte raz. Au. Nechajte ma, prosím vás, ja mám svokru. Ja mám deti. Ja mám mater, ja mám otca, ja mám brucho. Ešte. Za brucho, no tak nič. Dobre, dámy a páni. Myslím, že toto už stačí. Ešte taký blá si dáme naposledy. No dobré. Blá si dáme naposledy. A končíme tento diel. Tam doplazíme. Poká, rozbil som to. Není. Poďme. Dobre. Je. OK. Blá musíme dať, ináč nebudem točiť. Keď blá nedám. Čo je... Tak nič, dámy a páni, ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom diele. Napíšte mi prosím vás do komentárov, že sa vám to páčilo, keď nie, no tak nie, a ja to už nemôžem. Takže, má klobáska! Takže zatiaľ dovidenia a ďakujem za pozretie. Počkať, ešte nie.